Tak dostaj. Hýbaj. Dáme kanikuly. Hýbaj. Tak ma hýbaj previesť. Poď. Ale nebudeme ťa furt čakať. Tu nás hýbaj a zastaň. Dáme to šampón. Brzdi. Zaspievaj dačo. Mišo, zaspievaj dačo. Tak a dám, keď sa naučíme, zaspievaš? Dobre, tak čo také blízky dačo, tak to? Povedz dačo, po cigánsky, dávaj. Povedz mu dačo. Dávaj už. Povedz mu takú dlhú vetu, riadne dlhú. Počkaj. Takú kura tráda Andrej Mižvaňov. Kúrame, jak čaj urostlinde. Čo to znamená? Mangetangeniki. Povedz mu ešte takú dlhú vetu. Nejakú poznáš, nie? Povedz mu dačo, že trskal si jeho mamu. Dobre, Mišo, maj sa. Ako sa zdieľa? Ja, Josef. Ty? Fero. Maj sa. Povedajte to, čo čujete. Ukáž, rozdúr sa. Teraz keby ho vyjebalo.